sa Marian Sivák. Študujem na strednej škole v Čaklove, odbor agromechanizátor. Momentálne som v druhom ročníku. Tento odbor som si vybral, pretože ma od malá bavila práca s domácimi zvieratmi a zahradníckými strojmi. Okrem toho sa mi vždy páčila jazda na traktore. Na teoretických predmetoch sa učíme, ako zabezpečiť úrodnosť pôdy, ako minimalizovať zberové straty, učíme sa o zložení a princípoch činnosti poľnohospodárskych strojov, učíme sa o zložení dopravných strojov a zariadení, ktoré sa uplatňujú v poľnohospodárstve. Knihy vyzerajú byť veľmi náročné, ale vďaka našim skvelým učiteľom a ich jasnému výkladu tieto nové poznatky zvládneme pochopiť. Takže čo sa týka odborného výcviku, tak tu sa učíme zručnosti a návyky. Napríklad teraz som vybrusil, tak v prvom ročníku sme si vyrábali vlastné kladivo. A ako teraz sa venujeme jazde na traktore. Jazda na traktore je moja najobľúbenejšia činnosť, lebo pri tej činnosti sa vždy niečo nové naučíme o tom stroji. Skutočne táto časť praxe sa mi najviac páči. Teraz napríklad v jesennom období robíme jesennú orbu, kde je dôležitá správna hĺbka orby. V triede sme sa stretli viacerí s podobnými záujmi. Baví nás práca okolo strojov a ich údržba. Kola, pre ktorou stojím, je ako budova veľmi pekná, obnovená a umiestnená v príjemnom zelenom parku, ďaleko od hluku mesta. Máme tu vybavené aj učebne, aj triedy. Myslím, že ak sa vám páčia motorové vozidlá a mechanizmy, ak sa vám to tak páčia ako mne traktory alebo nejaké iné stroje, neváhajte a vyberte si svoju budúcnosť na štúdium strednej odbornej školy v Čaklove. Verím, že až skončím túto školu, možno niekedy budem pracovať na nejakom poľnohospodárskom družstve, možno na takom traktori, alebo ešte väčšom.